Len kam sme sa to dostali? Viete, ja 15 rokov kritizujem vývoj odpadovom hospodárstve. Je to totálne vyvrcholenie biznisu z Marius Pedersen a totálneho manažerského zlyhania primátora mesta. Totálne zlyhanie. Poviem prečo. 12 rokov sme si nechali otvorený zberný dvor a navážať odpad z okolitých obcí a platili sme to my, Vranovčania. Upozorňoval som x-krát. Pán Jonek z Pedersenu sám povedal, že sme jediné mesto, ktoré má takto otvorený zberný dvor. Zberný dvor 15 rokov prevádzkuje Marius Pedersen. Zadarmo my platíme za to, že sa starajú náš dvor. Úplne to je kocúrkovo čisté. Kvôli tomu, že platíme pokutu, tiež kvôli manažerským schopnostiam pána primátora 430 000, ešte na budúci rok budeme platiť. Kvôli tomu ďalších 5 rokov Marius Pedersen bude mať zadarmo zberný dvor, bez nájmu. Vytvorili sme v tomto návrhu dve kategórie občanov. Jedni tí, čo bývajú v bytových domov a tí, čo bývajú v súkromných domov. Ale všetko prenášame na bedra občanov. Nerobili sme, preto vrajím to manažerské zlyhanie, lebo nerobili sme v tom nič. Nezabezpečili kontrolu na zbernom dvore, nezabezpečili sme komunikáciu. Tí ľudia po rokoch, keď videli, že ide odpad stále hore a že poplatky sa dvíhajú, stratili všetky ilúzie o výsledkoch separácie odpadu, o nejakom šetrení. Povedali, nemá to zmysel. Cena ide len hore. To je neúnosné. Pozrite si mesta, terajšie návrhy. Humenné, 35, Michalovce, 49, to po zvýšení. Prešov, trošku menšie mesto ako Vranov, 59. Svidník, 35, Stropkov, 30, Stráske, 40. O čom sa bavíme? Kam sme to dostali? Ľudia to zaplatia. Totálne nič. Na všetko sú peniaze, na čipy nie sú peniaze, na komunikáciu so správcami bytových spoločenstiev nevyšiel čas. Čo bude na budúci rok? Len vyzvem kolegov, nepodielajte sa na tom, donúťme vedenie mesta, nech sa začne konečne vážne zaoberať touto problematikou. Ďakujem.